Voda a já jsem to se svým podcastem Úspěch bez masky. Dnešním hostem je Alexandra a dnešní téma je na to si přijdeš ještě mladá, abys. Tak uvidíme, jak se s tím popereme. Zdravím vás, Alexandro. Zdravím, Tomáš. Ďakujem za pozvanie. Rádo se stalo. Alexandro, u vás se na LinkedInu šušká, že budete budoucí influencerka na LinkedInu. Se tam hodně vidět. Povíte nám něco o sobě, jak na LinkedInu pracujete a proč to děláte? Jasné. Čo sa týka toho, či som influencerka, tak to ešte netuším. Ako počula som už nejaké také povery, ale nejako sa nestotožňujem s tým pojmom influencerka. Skôr prispievam na LinkedIn z toho dôvodu, teda, že to je v podstate biznis, sociálna sieť, a teda profesionálna. A dávam tam vlastne príspevky, ktoré ja uznám za vhodné a v podstate aj časovo, že kedy je ten moment ho pridať. A vlastne, či to má aj nejakú pridanú hodnotu, prípadne ešte tam prispievam aj takými bonitnejšími nehnuteľnosťami, keďže sa o ne zaujímam a v podstate sprostredkúvam nejako ten predaj tých nehnuteľností. A kolik máte takhle rozjetých projektů mimo LinkedIn? Mimo LinkedIn? Čo sa týka mimo LinkedInu, tak v podstate som v takom systéme, kde sú aj neverejné ponuky realitné a vlastne sprostredkúvam v podstate ľudí, hej. Ale v podstate všetko tým pádom smerujem aj na LinkedIn, takže ťažko povedať, že či v podstate mám niečo, čo riešim aj mimo LinkedInu. Ako hovorím, celkom sa mi to oplatí to pridávať aj na ten LinkedIn. Takže mám tam aj veľa kontaktov, no. Skvělé, takže rozumím dobře, vás hodně zajímají reality, nehnutelnosti a na LinkedInu využíváte k tomu k vyhledávání kontaktů, je to tak? V podstate áno, plus ešte tam na LinkedIne riešim aj tých študentov. To je taký projekt študenti na LinkedIne. A zároveň už teraz funguje mesiac aj stránka All for Us na LinkedIne, pričom figurovala už na Facebooku rok, aj teda na Instagrame. A vlastne čím sa my líšime, tak je to vlastne tým, že ponúkame služby virtuálnej asistentky. A tak to zní zajímavě. A co všechny ty služby obnáší? Tak virtuálnu asistentku si väčšinou hneď ľudia myslia, že to je niečo sci-fi. To som sa už zasmiala tak na tom. To tak v podstate im príde tým ľuďom, že čo to znamená. A popri tom v zahraničí to úplne normálne funguje. A kto je to ten virtuálny asistent, tak vlastne je to fyzická osoba, ktorá pracuje alebo teda asistuje niekomu na diaľku. A vlastne spracovávame takú tú administratívnu agendu a prípadne aj tie grafické služby, potom nejaké to telefonovanie a tak proste služby, ktoré sa dajú robiť na diaľku, hej. Takže na takomto princípe fungujeme. Tak v porovnání s takovým tím starým světem, v kterém možná žijí ještě dnešní 40-tníci a 50-tníci, tak to možná zní trochu jako sci-fi. No, může být. Jo, používáte sociální síť LinkedIn k vyhledávání kontaktů a k budování jako svých kontaktů. Nabízíte služby virtuální asistentky, propojujete studenty přes LinkedIn s firmami kvůli práci anebo kvůli praxi. Kvůli čemu vlastně? V podstate jedno s druhým, hej, lebo tam, keď sa bavíme o tých študentoch, tak väčšina tých študentov nemá prax, takže viac menej to tam začína tou praxou, prípadne náhradnou praxou, hej, keď nejaký študent, tak ako aj ja som vystriedala nejako 3 praxe za 2 roky, takže tam sa môžeme baviť aj o tej zmene praxe a v podstate, ak ten študent ukončí tú prax, tak vlastne môže mať z toho normálne zamestnanie, hej, lebo ten zamestnávateľ si na toho človeka zvykne, naučí si ho a potom si ho môže aj zamestnať. Takže tam má predpoklad aj toho, že nebude musieť byť na úrade práce taký dlhý čas. Takže vlastně dá se i říct, že vy pomáháte firmám z částí, které se říká korporátní sociální odpovědnost. Tak to je prostě úplně skvělá věc. A jak to prosím vás zvládáte?
to jsou přece jenom jako 3 velký projekty. Tak keby som sa mohla, tak sa rozdelím na 4 osoby. Jedna bude dovolenkovať a tie 3 ďalšia bude vlastne sa starať o rodinu a tie 2 budú podnikať. takže ještě rodinu zvládáte. Povídá se o vás, že jste maminka 4leté dcery, je to tak? Áno, je to pravda. A v podstate ten čas si riadím, no teraz už mám taký tím, čo sa týka toho All for Us. Tak mám už tým, že som aj rozšírila činnosti. A zároveň ja si ten čas delím rôzne, ako niekedy aj v sobotu, nedeľu sadnem za počítač a robím administratívu, takže delím si to podľa priorít a podľa toho vlastne, ako čo mám stíhať, hej. Takže dá sa to zvládnuť tak hravo. Petr Urbanec z firmy Garnet Peers, kde já pracuji jako obchodník, tak často říká nebo povídá lidem o takzvaných brzdách. A jedna z těch brzd je, že si lidi myslí, že jsem příliš mladý nebo mladá na to, abych zastával tuto pozici nebo dělal tady tento projekt. No a nebo naopak pak lidi si začnou od určitého věku říkat, už jsem příliš stará na to, abych tohle vůbec jako začínal nebo začínala. Alexandro, setkala jste se s někým, kdo by vám říkal, ježišmarja, vy jste příliš mladá na to, abyste 3 tečky? No jasné, počúvam to skoro každý mesiac od nejakého človeka. Dokonca aj rodina sa čudovala, že podnikám. Lebo v podstate pred rokom, ako 19-ročná, som si založila živnosť. Takže niektorí to berú ako, že wow, skoro. Takže je to také celkom zaujímavé, ale čo sa týka toho podnikania, ja si nemyslím, že to je nejaký problém, hej. Niekto môže začať podnikať v 60-ke a niekto v tej 18-ke, 20-ke, v podstate to je jedno, tam ide o to, akú má ideu toho podnikania. Prípadne, keď je remeselník, tak v podstate mu je tiež jedno, kedy začne, pokiaľ to zvláda. Aj silovo, aj časovo. No tak to je pěkný. Takže v podstatě vy si z toho neděláte vůbec žádnou velkou hlavu. A zabýváte se vůbec těmito komentáři od ostatních, anebo to necháte prostě plavat? Vieš čo, ako kedy. Záleží aj podľa nálady mojej. Ano. Akej som nálade. Ale čo sa týka tohto, tak buď to argumentujem nejako, alebo sa ho spýtam práve, že opačne. Že či on nejako podniká a tak, a väčšinou to hovoria ľudia, čo nepodnikajú. A tí, čo podnikajú, to možno z polovice nemyslia zle, alebo sa nevedia vyjadriť. Takže ako je tam ten generation gap, ten generačný rozdiel, ktorý možno aj to nevie už tak pochopiť spätne. Takže myslím, že tam je skôr ten problém. No a vy jste zmiňovala, že už máte nějaký tým lidí, které řídíte. Kde jste se vlastně učila řídit lidi? Tak v podstate ja už keď som praxovala, tak tá posledná prax obnášala aj to, že som si nejakých ľudí hľadala do týmu. A tam už som nejako začala ich dirigovať. Áno. No a tento rok som vlastne rozšírila tie činnosti, tie ako virtuálnej asistencie, ale v podstate to All for Us zahrňuje pre klienta, že vieme mu zariadiť aj bývanie, aj financie, aj investície, aj tie grafické služby a v podstate veľa toho. Takže jednak aj pre normálneho človeka, jednak aj pre podnikateľa. Takže týmto sa vlastne odlišujeme. Áno. No a čo sa týka toho týmu, tak v podstate sú to ľudia, ktorých osobne poznám, alebo ktorí, napríklad grafičku mi odporúčil môj kamarát, ale normálne som sa s ňou stretla a padli sme si do oka. Takže neviem, či by som moc s cudzými ľuďmi riešila môj biznis. Rozumím. Ide o tú dôveru. Takže... Tak důvěra je vždycky důležitá. A máte za sebou nějaká školení manažerských dovedností nebo obchodnických dovedností? Robila som si napríklad e-certifikáty, čiže online. A zároveň, keď som praxovala, tak vlastne tam som získala školenia cez ZFP Akadémia. Takže tam sa riešilo aj tieto manažerské zručnosti. A v podstate normálne, ak som sa učila sama v podstate, tak na ostro. Získavala tieto schopnosti.
Takže vlastně určitě na ostro z praxe, to je velmi důležitý. To v každém případě. A říkáte tedy, že v každém případě by taky člověk se měl i průběžně vzdělávat jako v těchto dovednostech, nebo ne vzdělávat, ale spíš nějakým způsobem trénovat. Áno, to určite. Ako to iba teoretické vzdelávanie je v podstate na nič, pokiaľ to človek reálne nevyužije. Hej, takže treba venovať čas niečomu, čo naozaj človek využije. A co říkáte o takových lidech, kteří celý život navštěvují různá školení, ale prostě se nehnou dál? Tak to mi príde jak večný študent. Večný študent, ano. Takže ako je to na škodu tým spôsobom, že to nevyužívajú, hej. Sú to podľa mňa zbytočné peniaze. To je jak napríklad ja, čo sa nezaujímam o elektrinu, hej. Nie som elektrikárka. Ano. A teraz by som chodila na tie školenia, aby som to nikdy neurobila. Alebo tak proste. Je to myslené, že nevyznám sa v tom, hej, ale však prečo nie zabiť čas. A můžu se zeptat, čtete motivační knížky od nějakých motivačních influencerů, nebo posloucháte jejich podcasty? No, mám stiahnutých pár podcastov, ale reálne neviem, ako našiel by sa na to čas, ale keď už si chcem oddychnúť, tak sa ten čas snažím využívať trošku inak, alebo čítam teda skôr odbornejšie knihy. Lebo ja som skôr namotivovaná dosť na to, aby som to nejako čítala. Akože čítala som nejaké knihy, ale reálne som ich ani nedočítala, hej. Tak pár riadkov som si prečítala, alebo také tie, ako sa to volá, po anglicky sú to quotes, hej. A sú to v podstate také motivačné texty krátke, takže to skôr som si čítala, keď už som niečo potrebovala zistiť. Pre mňa je to niečo, jak pre niekoho čítať horoskopy. Tak to je náhodou opravdu krásné přirovnání, to se mi moc líbí. Takže co vy říkáte, že nejlepší tah na bránku je v podstatě postavit se normálně do toho života a začít kráčet a, jak se říká, držet hubu a krok? Tak v podstate jedná sa o to, aby človek to skúsil a v podstate aj keď sa už pomýli, tak OK, pomýlil som sa, ale tak už viem, už som sa poučil a idem buď ďalej, alebo to vzdám, takže tam už iný smer podľa mňa není. Dobře. Petr Urbanec z firmy Garnet PS má opravdu skvělé pořekadlo. On říká, zdvihni zadek a rozum se přidá. Souzníte s tím? Tak myslím si, že to je dosť logické. Áno. Pretože človek by mal robiť s uvážením. Nie ísť hr do niečoho. Tiež som, keď som bola mladšia, som išla hr do niečoho a som sa v podstate popálila. Takže viem, že malo by to mať určitú logiku, to, čo robíme. A cieľ teda. To určitě, ale zase určitě bychom neměli strávit roky nějakého plánování a pak jít do akce jenom na půl roku. No, tak to určite nie. A zase o pol roka to už sú aj iné inovácie a veci, technológie. Takže to už by bolo aj zbytočné to plánovanie, keď o pol roka ani nevieme, čo bude. Tak to je opravdu krásný postoj. Dobře, Alexandro, já vám moc děkuji za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie ešte raz. Mějte se pekne. Aj vy. Pekný deň.